stále diskutujú. Videli ste už, že kde sa nachádzajú tie pozemky? Nie, ale však nedostatok informácií. Najlepšie bolo, keby to došlo odprezentovať. Aj odprezentovať, tak to bude existovať stavebný úrad, nech sa aj stavebný úrad tomu vyjadrí, šírka komunikácie, ja viem, čo tam vyjde, územný plán treba pozrieť podproduktov, všetko tam pásne, všetko treba dokladať, že niečo schválime. A berme to na vedomie. No, áno. A potom sa vyjadrujeme. Tak uznesenie číslo 107 2021, obecné zastupiteľstvo rokom berie na vedomie investičný zámer, vybudovanie obslužnej komunikácie a tri novostavby rodinných domov, o ktoré požiadal pán inžinier. Pán magister. Plus, čo tam ešte? Nie, nedáme tam, že troch jednopodlažných domov, tak sú nakreslené. A to teraz je. To je ešte nič, on ešte keď im prejaví, ešte všetko môžeme. Teraz len bereme na vedomie a ďalšie, čo posúdime, čo tam môžeme teraz začať, pán prezident. Nič, dobre, kto je za? Zdržal sa. Teraz bod 19, pôznam C. Tu je žiadosť pána Poláka. Žiadali sme 19.7.2021, čo chcel na tej krátkej doloženie geometrického plánu a znaleckého posudku. Ale to bolo zrejme, v tom istom mene, lebo to tiež nepíšlo. No, ale nie. Dobre. Ale aj tak sme, to, Peťo, to nebolo to, čo tam je, tak sme hovorili, tá, tá drobná stavba, ktorá nie je drobná stavba, ktorá je postavená nelegálne v podstate. Ani existujú tá drobná stavba, neviem. My sme žiadali v 19. januári prípis uznesenia obecného zastupiteľstva, konanie o 28.1.2019, berie na vedomie zámer odpredať obecný pozemok na krátky ulici obecného zastupiteľstva, žiada odtrénovací geometrický plán a znalecký posudok. To nie je tá predzáhradka? Nie je tam číslo parcely? Hneď sa pozrieme. Tu asi je niečo, že 316/53 a tu sa pozriem, 316 je tu jednotka, 316 jednotka 940, výmer je 1850, neviem, či to není kompletne ten celý pozemok, lebo 316/1 je 1850 metrov štvorcových. To nie tam, kde sme sa boli pozrieť, na konci krátkej. Ideš na krátku, zamočíš doprava. Doprava zamočíš Poláku, to je cigán daný jeho dom za ním a vonku pred tým domom stál, stojí niečo maličké. Predzáhradka taká. Není predzáhradka, to je domček. To je 2,68 m krát 7 m. Vaše existujúci dom, letná kuchyňa, várča, to bolo voľa kedy. Ako sa volá? Polák Daniel? Áno, však to je Polák. Daniel, to je Polák. Ladislav Polák, krátka, 10. A jeho otec, Daniel, Rigo. To je 13. Kaká je mu, dobre, to je 16. To je 12, červená, to je 13, číslo, bolo 14. Ja, neviem. To je to rozhádané v hlade. Celý ten pozemok je... 316/53 je zrejme novovytvárna parcela podľa geometria krohu katastra. 316/53 nepozná. 316/1 pozrite pozemok. To je celá ulica. A to znamená, že na tej celej ulici, na konci, v strede cesty je jedna čierna neexistujúca stavba, ktorú chceli bola kedy zlegalizovať. Na základe toho, že výmali spôsoba Reginus, bola kedy povolil daným to tam postaviť letnú kuchynku. 2,76 m. Tá letná kuchynka tam stojí do dnešného dňa.
Není taká parcela zapísaná, že 53, lebo to je asi novovytvorená parcela, ale nie, to je geometra. Oni na základe znaleckého posudku asi vytvorili ten pozemok samostatný. Teraz, určite není zavkladované, není nič. Však keď to robili v 19-20 tomto roku. On sa vrátil z Anglicka na základe našeho, čo chcel, tak dal to ohodnotiť. A určite to nezavkladoval. Je to tá, hej, je to tá, to, čo tam je postavené na tej ceste. No, hovorím, že... Ale to je na ceste postavené. Na ceste, Peťo. A to sme už odmietli minulé. Povedali sme, že keď to tam bude, tým obmedzíme ostatných vlastníkov, ktorí sa chceli dostať oficiálne do svojho domu. Veď toto sme hovorili, že naposledy sme riešili, že ty si hovoril, že to je ani jednak tak nespadá do ušívaní rozmerov, a nie sme hovorili, že to nie je zrovna stavba, aj keď tohto to asi je tak zamerané. Nie. Rodná stavba. Druhá stavba je niečo, čo je rodovizované, to je čierna stavba, ale to je na ceste postavené. Ono, že vykiaľ mi nejakú dĺžu z občanov, z okolo 59, že to tam mohli postaviť. A on chce odkúpiť ten pozemok od postavenia? Áno, lebo to je 53 novo vytvorený od členy. Cestu tam. Hej, to si necháme takýto to vyvolený. Ja. A že mi dalo, že to je to rozhodné, ale ja hovorím, čo tam je? Už raz sme v máji sme pískali, že z dôvodu, že by bolo nebolo možné v budúcnosti rozšíriť tú cestu tam. To sme rozšírili, to je tá predzáhradka, jak ideme do Krátkej. To není to, predzáhradku sme pozreli, Boh nám už nechal, on si myslel, že to je tam nie. Nie, ale o tejto stavbe sme sa bavili. O tejto stavbe, keď zabočíme dopravo, sme sa bavili. Však povedali sme, mu sme napísali, že nech si dá urobiť znalecký posud. Tak si dá urobiť znalecký posud. A na základe znaleckého posudku, keď mu teraz odsúhlasíme odpredaj, tak potom to zakladuje a potom bude legálna stavba. Už potom, čo dostal, že je odpovedané. Dobre.
Odpovedali sme 28.1.2019, nech si urobí odšpeňovák a geometrický plán, áno? To bolo ešte 2019. 28.1.2019, výpis uznesenia obecného zastupiteľstva, berie na vedomie zámer odpovedať objekty pozemných pozemných žiada predložiť odšpeňovací geometrický plán na znalecký posudok. No áno, lebo my sme nevedeli, že on vlastne čo žiada, preto sme zaujímali. Potom sme my vytýčovali našej, že kde je cesta a všetko je. Po zameraní. My sme zistili, že celý pozemok nie len pod týmto domom a cesta ešte aj pod tým domom a všade. Vtedy sme povedali, že nesúhlasíme s toho tým, áno, obmedzíme ďalší, tak to, čo sa zlegalizuje. Dobre. Uznesenie, nesúhlasujeme. Uznesenie 108/2021 obecné zastupiteľstvo v veľkom dieli a dále berie na vedomie zloženie, kde bude to nič. Takže bude 5.2019. Zloženie geometrického plánu a znaleckého posudku v zmysle uznesenia číslo 5/2019 zo dňa 28.1.2019. A žiadame pridržať sa uznesenia číslo 78/2021 zo dňa 21.6.2021. Kto je za? Držal sa proti a to uznesenie, že neprejadá. Áno. Dobre, tak je. To štrobolo, tak tam sme dali na vedomie. Ja, tu je škola v Kudovalu, takisto jak bolo súhlasené pre pána Parvára niečo hore, detský tábor. Tu je škola v Kudovalu, veľký biežrežiš na 76, 30. júla žiadosť o príspevok na stravovanie je v dennom tábore v Kadanu, kde žiadam o príspevok, to píše prejme pán Kapov, na stravovanie v dennom tábore v Kadanu, to je 40 detí vo výške 30 eur na jedno dieťa. Tábor bude od 2.8.2021 do 6.8.2021 na futbalovom štadióne vo veľkom dieli Dávid Kapov. Tu nám máme, my sme tam zabezpečovali 10. ako obec a zabezpečili sme obec a stalo to 1196 eur konkrétne plus mrzlina a sponzorský príspevok na tábor hore pánovi Parárovi zo zmrzlinov a registrovi pre týchto futbalistov. Mohli by sme im schváliť, ako to bolo, všetky deti boli odtiaľto z veľkobielskej školy a odtiaľto z futbalového klubu. Máte k tomu niečo? Ja by som potreboval vyjasniť pár vecí. V prvom rade chcem povedať, že som rád, že sa takéto akcie dejú, že máme znova futbal v Bieli. Ale chcel by som nejaké veci si ešte vydiskutovať. Škola futbalu Veľký Biel je príspevkovou alebo rozpočtovou organizáciou obce Veľký Biel? Nie. Takže je to súkromná organizácia. Kde ste vy zakladateľom a podľa všetko štatutárom, no? Nevidíte tam konflikt záujmu? Nie. To bolo v majetkovom prízemí. No, ale akože konflikt, ktoré nevidíte v tomto, hej, žiadam o svoju súkromnú organizáciu peniazy v obci. Pán Reka, keď sme toto začali, nechceli sme dopadnúť, že zasa sa narúdi celý Senec a tá partia a všetko, čo, proti čomu sme bojovali, ohľadom aj odkúpenia budovy a časti toho, čo v zákulisí sa hralo. Dobre, ja som od začiatku odporúčal, aby to založila obec a nie súkromné osoby. Druhá vec je, FK Danubia Veľký Biel je rozpočtovou alebo príspevkovou organizáciou Veľkého Bielu? Nie. Súkromná organizácia. Dobre. Aký majú právny titul užívania obecného majetku? Ako myslíte právny titul? Užívajú štadióny.
obecný majetok. Nepoužívajú štadión, lebo sa... Netrenujú tam, nemajú tam potom. Tu, keď sme sedeli, tu, keď sa rozhodol, že založiť futbalový klub. To značí, že aby ten štadión nestal, aby mali hráči kde hrať. To značí, že urobilo sa stretnutie s existujúcimi hráčmi, aby sa tu niečo vytvorilo. Začalo sa to fantazírovanie, tak vždycky aj vtriu, že preja, áno, založíme klub, všetko možné. Na základe toho futbalový klub Danubia, neviem, jak sa odmiačovali, oni trénovali a hrali v hrubom šúli. To všetko viem, to chápem. Ideme ďalej, tak môžem to dokončiť. Jasne, poďme. Tu na trénovali a hrali na základe objednávky. Bolo im faktorované, keď chceli umenú trávu, toto keď chceli normálnu, keď chceli osvetlenie, keď chceli sprchy, sociálne. Potom bol návrh, že či by sme neišli spolu vytvoriť klub. Tak sa to začalo. Tak sa urobilo, oni si dali do názvu, zmenilo sa všetko a tam je futbalový klub Danubia Veľký Biel. Dobre, to značí, že Veľký Biel do toho ide so štadiónom, s hospodárom, s obsluhou. Takisto je udržiava, povedme, tenis, takisto je udržiava umelú trávu, takisto okolie, kosenie, všetko možné. A je tu existujúce futbalové mužstvo FK Danubia Veľký Biel. Ja som veľmi rád, že sú tu, ale stále sa pýtam, sú to súkromné subjekty, ktoré užívajú obecný majetok, nemajú nájomnú zmluvu ani zmluvu o bezodplatnom užívaní majetku. Vy ste nedostali žiadny súhlas od obecného zastupiteľstva, aby ste niekomu dali do užívania majetku. Máme tu iba jedno uznesenie. Nedali sme mi do užívania, to spolu užíval obec. Lebo ako? Oni prešli pod obec. Čak teraz som sa pýtal, že či sú príspevkovou organizáciou? Pán Blega, nechytajte ma za slova, ale to si vyžiadajte a predložíme od pána Vojtíka, že jak to je bolo riešené. No pokiaľ tam obec... Aby som zásad nepovedal, že tam budete potom sedieť. Dobre, má tam obec nejakú majetkovú účasť na týchto organizáciách? Jakú majetkovú? Okrem štadióna nič. Ale ja sa pýtam na tie subjekty. Jaké subjekty? Vítajte sa. Nemá obec. Nemá obec nič. Takže sú to cudzie subjekty. To je jedno, že či majú v nápise Veľký Biel, alebo nemajú v nápise Veľký Biel. Ale majú tam naši hráči z Bielu. Ale však to je všetko pekné, ale stále hovorím. Sú to súkromné subjekty, občianske združenia, ktoré nemajú nájomnú zmluvu, ktoré nemajú dohodu o užívaní majetku bezodplatnú. Vy nemáte žiadny mandát im to poskytnúť. To potrebujete od zastupiteľstva dostať súhlas. A takisto neplatia. A takisto neplatia nájomné. Ak by to malo byť, že to bude bezodplatne, tak na to potrebujete znova osobitný zreteľ, zverejniť to a znova to musíme trojpetinovou väčšinou odsúhlasiť. Ale to musí byť všetko urobené v zákone. Ja vám prečítam len pár paragrafov, ktoré si porušili. Čo prečítate? No, paragrafy, ktoré si porušili. To bude rýchle. Paragraf 7, odsek 2, zákona o majetku obcí. Paragraf 9a, odsek 9, zákona o majetku obcí. Paragraf 8, odsek 3, zákona o obecnom zriadení. Paragraf 4, odsek 11, zákona o obecnom zriadení. Paragraf 12, písmeno, odsek 8, písmeno B, zákona o obecnom zriadení. Pokiaľ sa potvrdia tieto skutočnosti, tak si sa dopustili dvoch trestných činov. Minimálne aspoň 5. A je to porušovanie povinností pri správe cudzieho majetku a zneužívanie právomoci verejného činiteľa. Teraz je to moderné, pán. Hej, 60% odsudených sú starostovia, ktorí zneužili právo. Som rád, lebo včera ste sa stretli len za to, že takíto pokotkovia behajú dookola a vyťahujú také veci, lebo teraz transparentne sa všetko rieši. Každý starosta všetko porušil od začiatku. Máte 15 rokov praxe. Prosím? Máte 15 rokov praxe k dispozícii dvoch kontrolórov a advokáta, ktorého platíte. A neviete dodržať základné, elementárne zákonné postupy. Dostanete potom tú interpeláciu, keď to bude v tom bode, a budem to riešiť následne. Ale zase, hovorím pravdu, ste kontrolór, máte na to dlhé skúsenosti, mám pravdu v tomto vecne? Ja sa pýtam. Neviem, čo sa pýtať, neviem, na to paragraf. Budeme musieť chodiť častejšie aj do túry, aby ste ich tam pozbudili. No dobre, čo? Máme ich ďalej?
Ja si myslím, že elegantnejšie riešenie by bolo, keby si to vyžiadal buď priamo David Capon, alebo FK Danubia. Čo si vyžiadal teraz? Tú dotáciu, financiu. Ja si myslím, že by to bolo čistejšie. Tak ale kto si to vyžiadal? Však som vám to prečítal. Však škola futbalu si vyžiadala. Ako ja nemám problém, aby tie peniaze dostali, ale som proti tomu, aby proste si starostom mohol založiť nejaké vlastné občianske združenie a potom si pýtať peniaze. Občianske združenie, čo je tu založené, to dotujú rodičia. Každý cent, z ktorého čo rodičia dajú, by mali vôbec kam chodiť deti, ide na spoločný účet, čoho sú platení tréneri, traja tréneri. Každý cent je tam zohľadnený, kam... Ja s tým problém nemám. Ja mám problém s tým, že vy... Nerozumiem. To nie my sme varili tú stravu. Čiže nie my sme varili tú stravu. No, vozili. Nie, lebo nefungovala kuchyňa, vieš. Keď bola fungovala kuchyňa, tak áno, vieš, že keď nie, ale však no tak 3 dní predtým dojde, že oni chceli a že rodičia s radosťou prispiejú, tak hovorím, my určite s radosťou, keď môžeme pánovi Parárovi prispieť, môžeme prispieť pánovi komu, nehovorím, že pánovi, takže môžeme prispieť aj vám a budem rád, keď sa postaráme o naše deti. Malo by ich tam 50, zostalo 40 alebo koľko. Na základe toho sme, keď odsúhlasíte, odsúhlasíte, keď nie, dovidenia. A je už zaplatená tá faktúra vôbec? Už je zaplatená? Nie, zaplatená. Dajme to právnikovi. A čo máme právnikovi, že 1000 eur tu na naše deti trénovali a ostatní budeme dávať od rána do večera v Ja som to pochopila tak, že keď to dal pán Kapon osobne, tak nie je problém. Není problém, jasne. Ale nemôžeme to dávať pánovi Kaponovi osobne, keď to bolo vyfakturované na školu futbalu, veď preboha... Fakturované to je tuto. Obec veľký bielý faktúra. To je druhá strana. Obec veľký bielý. A dobre, objednávateľ bol kto? Objednávateľ bol obec. Obec veľký bielý, takže to problém nebude. No, no to nemusíme žiadnu dotáciu dávať deň v rozpočte, poďme ďalej. Faktúre mám za stravovanie na denný tábor FK Danubia. Dobre, bol to nefomálna žiadosť. Chceme zaplatiť túto faktúru za tú stravu, ktorú faktúru... Dobre, dávam hlasovať a potom sa budeme riešiť, súdiť a všetko možné a všetci starostovia. To je vlastne formalita, tá faktúra je vystavená a vystavená. Ale dobre, ale vedúci, keď tu bol Kapon, tým pádom on žiada, hotovo, je to vystavené. Ale veď nie Kapon, to... Nie, ale faktúra je napísaná priamo na obec, tak čo máš žiadať od Kapon, tak ako... No tak žiada od obce, nežiada od občianskeho združenia, keby žiada od občianskeho združenia, tak sa vás nepýta. Tak ale na čo to by cez dôchody, tak je to od... Od obce žiada financie na svoj tábor. Dobre, ja by som dal... Farár, na čo žiada pán farár? Na detský tábor. Dobre, ak by som mohol kompromis, znenie toho uznesenia by bolo... Obecné zastupiteľstvo Veľkom Bieli schváluje uhradenie faktúry detí, stravovania v jednom tábore. Áno. Tak to tak, to nemôže schváľovať uhradenie faktúry pre Boha, však. I čo sú, ako to, jak? Teraz si poviete vy, lebo sme tu idioti, že neschváľame faktúru. Nech starosta nezaplatí faktúru. To je normálne, to čo ste teraz... Prečo to vlastne faktúruje obec? To tiež nechápem. Žiada to iný subjekt, faktúruje to obec. Prečo to nefakturuje? Tak bolo to, je to formálne, bolo to na obec vyfakturované. Ani sa nás nemusel pýtať. Bolo to zaplatiť, lebo okay. Je to rozpočet. Máš to. Čo je, že to len formálne, to vôbec nemusel pýtať. Na som rád, najprv poviete, že tešíte sa, že sa bolo postarané o vašej deti, nie o moje. O vašej deti. Zaplatím to zo svojho, napíšem s takýmito plakátmi, ak minulý týždeň ste vyjebali malé deti z malého Bielu. Čo? Povedali to tí vagabundi vaši. Že odtiaľ to zmiznite, lebo to vaše občianske združenie tam pri Malobielskom jazere je len naše a zmiznite odtiaľ. Neviem, čo teda hráte, nie. Povedali to tí vaši debili a išla tam konkrétne odtiaľ to občianka, ktorá chcela tam oslavu svojho dieťaťa narodeniny. Stalo sa tam odtiaľ, aby zmiznite to naše, choďte tam, došli sme tam, vyhodili nás odtiaľ. Jasne, nemám o tom informácie. Podľa nemáte o tom informácie, tak jak máte to občianske združenie? Na ja som tam nebol. Ale dobre, na čo si tak teraz, ako to spálme? Spálme to tak? Spálme príspevok na stravu, bodka. Môže sa zaplatiť, aspoň budeme vedieť, kto čo podporuje. Nikto nie je neporuší, nie je
Uznesenie číslo 109/2021 Obecné zastupiteľstvo okrem Bielej Skaly je príspevok na stravovanie v detskom tábore FK Danubia o výške 30 eur na dieťa. Naše deti. Naše deti z našej školy, z našeho futbalového klubu, ktorí reprezentujú nič. Nepýtali na adresy, nepýtali na nič. Nič. Všetko ťaháme z vlastného. Dobre, nič. Tak napíšme, že... Kto je za? Ďakujem, držal sa. Prečo? Neviem, niečím to som nepozeral, som sa neviem. Babika, keď si boli a potom sme za Androgovi, keď si si to... Všetko som pokreslila, no, poďme. Dobre, ideme za mňa. No, to presne. F, žiadosť o bezodkladné poskytnutie priestorov pre detských stolnotenisových krúžok, teda jedným za druhé, pre stolnotenisový oddiel, veľký diel, je to žiadosť. Priestorov. Stolnotený svoj oddiel veľký diel postolná ulica, zastupenie sa inžine Peter Podmár, žiadosť o bezodkladné poskytnutie priestorov pre detských stolnotenisových krúžok a žiadosť o bezodkladné poskytnutie priestorov pre občanské združenie Zaprvé žiadame vás o bezodkladné poskytnutie priestorov pre konferenčný krúžok priestorov kultúrneho domu do septembra 2021 do júna 2022 v termíne pondelok v čase od 15. do 17. Krúžok patrí k obľúbeným aktivitám detí našej základnej školy. Jeho fungovanie je dôležité pre zvýšenie pohybovej činnosti detí a pre hľadanie nových talentov pre deťmi medzi deťmi našej základnej školy. Za druhé, žiadame vás o bezodkladné poskytnutie priestorov pre stolnotenisový oddiel Veľký Biel priestorov kultúrneho domu od septembra 2021 do júna 2022 v termíne pondelok od 17. do 20. Útorok, streda a piatok v čase od 15. do 20. Pondelok a piatok by sme chceli využívať kinosálu na tréningy pre deti a zvýšený záujem dospelých. Útorok a stredu máme stanovený ako oficiálny hrací deň v rámci Bratislavskej stolnotenisovej ligy podľa rozpisu súťaže, ktoré sa zúčastnilo aj deti mužstvo A, 5. liga, mužstvo B, 7. liga a mužstvo C, 8. liga. V uplynulom ročníku mužstva nášho oddielu Veľký Biel úspešne odštartovali sezónu. Žiaľ zaúradovala pandémia, ktorá prerušila súťaže a napokon sa museli všetky anulovať. Ale ani toto neodradilo deti, ktoré poctivo trénovali i napriek tomu, že nevedeli, kedy sa postavia za súťažné stoly. Ich vytrvalosť sa oplatila, nakoľko Slovenský stolnotenisový zväz zorganizoval majstrovstvá sveta v stolnom tenise za prísnych hygienických a protipandemických opatrení. Žiadame o prosbu a prosíme za naše deti aj dospelých, ktorí takto skutočne zmysluplne trávia svoj voľný čas. O vašom rozhodnutí nás prosím informujte písomnou formou. Vopred vám mení deti a dospelých ďakujem. Tam sme som oddiel, Veľký Biel a inžinier Peter Bodnár. Uznesenie. Uznesenie číslo 110/2021 obecné zastupiteľstvo rokom Bielej Skaly je bezodkladne poskytnutie priestorov kultúrneho domu za stolnotenisový krúžok od septembra 2021 do júna 22 v termíne pondelok 15. do 17. Zabezpečuje stolnotenisový oddiel Veľký Biel od septembra 2021 do júna 22 v termíne pondelok od 17. do 20. Útorok, streda a piatok od 15. do 20. Kto je za? Ďakujem, zdržal sa. To je asi všetko z týchto bodov. Máme tie pripomienky občanov, nech sa páči. Aby som odkázal škôr môžem. Na tomto vlastne toho som mal žiadosť o predaj pozemku za Vinohradnickou ulicou, ktorá je časť pozemku. Pri škôlke tam. Pri škôlke ideme na Plantávu, prvý dom na pravej strane Vinohradnická. Za domom odkúpil pán Hamaj pozemok. Od pána, neviem, Volnár, alebo odkiaľ ste odkupovali až zvyšný pozemok, ktorý patrí obci Veľký Biel medzi cestou a odkúpením pozemkom, áno? Áno. Tak, nech sa vráči. Chcel som sa spýtať, že či bolo dôvodom zamietnutia, že či bola nejaká zlá napísaná žiadosť, alebo zlé geometrický plán? Nie, dôvodom, keď ja dobre sa pamätám, že sú tu poslanci, nech sa vyjadrujú, v prípade rozšírenia komunikácie.
aby sme potom my sa dostali vôbec k tomu, že môžeme tú komunikáciu rozšíriť, či tam sa plánuje obchvat, obce alebo barčo. Keď vám to predáme, tak už tým ďalej nemôžeme rozšíriť tú komunikáciu. Aspoň to tak bolo, tu nám prezentované. Áno. Také. Zároveň som podal aj tú žiadosť, že v prípade zamietnutia toho predaja, či by som mohol prenajať ten pozemok, aby som mal prístup tej zvyšnej časti kancelárie. Keď teraz s pohľadom čoho myslíte, či chcete zatiaľ postaviť výstavbu, alebo chcete si na ten svoj pozemok, ktorý ste odkúpili, ohľadom urobiť prístupovú komunikáciu? Natrvalo, alebo len teraz? Natrvalo prístupovú komunikáciu? Nie, dočasnú. Dokedy dočasnú, ale ohľadom výstavby? Keď sa rozširová cestu, tak už to nebude mať užívanie. No a potom, jak bude výpoveď? No ale sú tu poslanci, nech sa páči. Povedali sme vtedy, ani predaj, ani prenájom. Aspoň takto bolo uznesenie. Nebolo to tak? Jasné, ale akože cez obecnú cestu môže každý na svoj pozemok. Keď bude rozšírený pozemok, teda cesta, zaplatíte za to, aby sme rozširovali, tak my nejdeme do vašej, a keď tá cesta bude prístupová, tak bude prístupová aj do vašeho rodinného domu, aj na vinohradníčku, aj ohľadom tohto môžete si odtiaľ urobiť prístup. Ako? To je cesta. Akým spôsobom si to tam chcete, iba spevnenie nejaké, alebo čo tam chcete urobiť? Momentálne je tam povedzme zhruba 6 alebo 5 metrov od cesty po ten môj pozemok. Tam by som si chcel povedzme vyštrchovať ako parkovisko. Pokiaľ by bolo zmluve dáto do pôvodného stavu a výpovedná doba by bola rozumná... Dobre, aj teraz parkovisko si chce riešiť neprístupovú komunikáciu. Bolo priestor komunikácie, že nie tiež tú parkovisko, ale... Teraz nerozumiem, ten pás chcete na parkovisko, alebo... Ako prístup teraz už áno, čo bolo pred chvíľou povedané, pán Brecha, že pán Brecha. Je tak prístup k tomu novému pozemku, ale je tak, že by som to vyštrkoval, mohli tam parkovať. Ja mám pre seba, kde máte veľký parkovací mesta pre domo. Veľmi čo len poznávu. A tam som mal ďalšie parkovací. Aký je to typ pozemku? No, všetky to nemá pôvodného stavu na vlastné aktáru, že by Dobre, ja som kúpil pozemok bez prístupu, ale pre ako? Na čo kúpil? Keď sa zaujíma, tak má zostoje. Ja vám chcem mať prírodá, parkuje na Markovu, na Markovu, ani Barke parkuje, Krížom, Krážom, Krúžeri, chce mať, ja to si nepýtali niečo. A teraz je vieš, že komunikácie. To môže byť zajtra, pozajtra, za 100 rokov, nikdy za 500 rokov.
No, tak skoro to asi nebude, keď teraz máme iné priority. Jaké máte priority? Povedzte mi. Však čoľku ideme robiť, kanalizácia sa robí teraz, akože budete robiť cestu na plantáko? Asi nie. A keď tam umiestníme smetné nádoby na obecnom pozemku? A keď tam umiestníme koše, čo požadujú pre tých svojich miláčikov? Kam mám dať koše? Tam prekabíle v sále svoje a svoje. Hoci, kde sa to tam dá na celom tom pláse? Hoci, kde ste prekýlo telefónu, ale škoda, že ste boli bestiu. No dobre, tak odpovedajte, keď sa zapojí do toho. Ale hoci dáte znovu žiadosť, lebo však bolo už odpovedané ohľadu predaja a prenájmu. Dobre, ale veď reálne, Ríšo, môže používať tenečno pozemok prístup cez obecný... Ale on paparkovisko teraz chce, nie? Môže, na prístup. Tak môže, jasne, ale tak dovolím to zašprkovať a potom nemusí byť nájomná zmluva nič a potom to len odstráni. Ale dobre, ale zákon, že môžeš cez obecný pozemok vstupovať... Áno, jasne. Tým pádom je to, kde ten pozemok, čo ste nám vyšprkovali, cez tam nevidím problém, aby ste prešli cesto a nákonom, čo ste si odkúpili, tam zaparkovali. No a keď to bude mať vyštrkované, tak si tam dá druhú bránu, lebo chce mať aj z boku vstup do svojho pozemku, nie? Dobre, nech si tam dá. Potom tam dáme 20 sekúrek. Ale tým pádom nemáš toto, obecne nemá žiadne, keď on si tam dá bránu, najmä do rohu, hoci kam, a my tam spravíme cestu, dáme mu tam betón, tak bohužiaľ bude použiť to isté, čo mal, len spravíme aj zvon, hotovo, a nemáš žiadnu. Môžem sa k tomu vyjadriť, keďže je to problém hodina, ktorá dá sa vnúkladilanie, vnúkladná pôde, ja neviem, či mu máme dať súhľad, pán Mlajzik, ohľadom zaštrkovania a formy, ohľadom vytvorenia nejakého parkovu. Nie je uva takúca. Čo je? Čo je? Stále. No, k tomu sa vyjadrujte. Zastava na času obce končí, jak majú postavené domy. Ja hovorím, nech to kľudne zaštrkuje, ak to odstraní, potom keď sa pôjde cesta robiť, nemajím tam problém. Pani Takáčová, od životného prostredia, lebo som zaštrkoval prístupové komunikácie na orné pôdy pozemky. Polícia, životné prostredie a minister, a neviem ešte kam, pani Takáčová. Pozemku je účelová ochrana, poľnohospodárska, ekologická, zelen proti eróziám, a to nemusíš čítať, keď to vieme na pamäť, tak každý, kto býva, umie, čo je zastavené, zastavené. Ja podľa vás, využívajte si to právo prechodu, súhlas nedostanete, kým to nejaký tam nezaseje, s ktorým máme zmluvu ohľadom prenájmu pozemku, možno, že pred vami to zaseje kukuricové, ja neviem. Zatiaľ choďte, prenajmite si to, ale nie vytvorenie parkoviska, to nie, lebo tam si už každý vytvorí parkovisko, bar, ďalej, povie. Ani tu na nám to neprešlo, polícia nám to nedovolila, ani na druhej strane jazera, tak nedovolí asi ani tam. Pavel Reka, odborník. Čo poďme ďalej? Môžeme mi dať súhlasné stanovisko. Keď si to zaštrkuje, ale viete čo, urobme to takto, dajte si žiadosť ohľadom prenájmu, napíšte tam vlastne, čo chcete. Či chcete len prejazd z tejto strany, či budete to využívať pri výstavbe. Niečo o užívaní záhradky, zatiaľ tým to není užívanie, lebo za to sme vám napísali, že za to nechceme predať, že v prípade rozšírenia, ja viem, nemôžem ísť vám do dvora ani nič, ale odtiaľ, keby sme potrebovali mi rozšíriť tú komunikáciu, lebo chceme to tam rozširovať, lebo to je úzke, to každý je jedno výhybkou, je to smerom na plantátu. Ale keď si dáte žiadosť, vieme sa o tom pobaviť. Ale poriadne si to odlobitnite na vašom mieste, nedajte si tam parkovisko ešte vyštrkované, lebo tam už každý nás obesí, že keď on si môže, tak prenajme aj tú tvoju pôdu, chcem si urobiť tiež parkovisko. Keď si dáte prenájom, tak tam auto môže zastaviť. Keď si dáte, že prejazd, dostanete prejazd, keď si dáte parkovisko, to vám neprejde. No potom každý obecný pozemok pred bar, nejakým domom alebo bar, kde, čo sa tvárime, že nechceme nič povolovať, tak vyštrkujú si to a budú tam. A keď si dáte blbosť, ale takto to hovorím, ako my tu máme, tie umelohmotové zatravňovačky, tak si nič neporušujú. Áno, to on chce odtiaľ ísť do vnútra. Keď si tam postavíte auto, kým zase zákon začne účinkovať, ktorý už má SBS, že budete stať v tráve, alebo budete stáť na nepovolenom, že dostanete vyzvanie odstrániť alebo niečo.
Ale ľudia si to dajte, dajte si, že chcete odtiaľ vstup, alebo ja neviem čo. Tak, dobre. Tak. A či potom na prenajom čerosť? Áno, veď o tom to hovoríme. Na prenajom, lebo na prenajom si vstup. Či vám pohľadne vstup, alebo prenajom si vstup. Dobre, ale keď si dá znova, tak môžeme posúdiť ako pán starosta. Ale ja podľa toho, čo ja píše, ano, ve, prenajmu vstupu na svoje pozemok, vytvorenia parkoviska, ale ja neviem, čo hovoríš. Dobre. Dobre. Keď je rozumný, tak prenajmu pochopie. Musí napísať prenajmu a na vstup, a nie na parkovisko. Bodka. Ideme ďalej. Ďalší občan. Dodatočne spýtam, že takýto prenajmu pozemok si môžeme ja oportiť? Nie, nie. Žiadom nie. Príklad. Nie. Dobre, ďakujem. Nie. Dobre, nech sa páči. Ja tu mám vec, pani Solárová mi stala, že ja tu zodpíšenie je obecného pozemku. Áno. S tým absolútne nesúhlasím, práve naopak, no pane, ja. Ja súhlasím, aj dajte tam obce. Povedal som pani Solárovi. Čo, ešte raz? Čo vy za akým účelom to chcete? Tých pohodov je tam niekoľko. Prvý je ten, že asi viete, že tá obecná cestička bývala. Čo? Má šírku zhruba 2 metre. Nemala 2 metre, no aj ideme ďalej. No, mám momentálne menej, no. Môj dom je na hranici s tým pozemkom a tady mi idú všetky siete prakticky, kanalizácie, voda, plyn, samozrejme elektrika. Takže na cudzích pozemkoch sa viedli inžinierské siete. Na to dobre, dobre, ale my to musíme zistiť, že kupovali ste, tam je nejaká ťarka na našom pozemku, že ste kupovali dom s ťarkou, alebo? Áno, tam ťarka. Ale nie je pozdĺž ten šipu. A pozdĺž ten šipu, že ak teraz nefungujú, niektorí si to kúpili vzadu. Áno, lebo viete, jak som tu narozprával, tým vám pán Breka poslal, aby ste došli. Takže, jak som rozprával, ten chodník by sme chceli nechať, zachovali, aby sme mohli to chodník volať, kedy prísku ku kostolu. Lenže pani Naďová, ktorá je vlastníkou predu nehnuteľnosti, mala tento pozemok dozadu. Keď logické bolo, že cez svoj pozemok v strede nás nepustí s chodníkom, tak vtedy sme už povedali, že neexistuje chodník riešiť takto. Potom si dala žiadosť, neviem, jak sa volá, oni kúpili niekde na tej Slivkovej a ich záhrada, alebo pozemok vychádza na čas tohto. Tak sme jej predali, lebo je to nemysliteľné, že prejde. Teraz si pani Solárová dala žiadosť ohľadom, že chce odkúpiť za to, že keď vy to tam oplotíte, ten predok, jak ste jej povedali, až na úroveň jej oplotenia, ona sa nebude už môcť dostať, keď chce si opraviť oplotenie alebo niečo. Za to si dneska dala žiadosť ohľadom odkúpenia, že všetko zostane na svojom mieste, len aby mala sprístupnené oplotenie svojho, teda údržbu svojho oplotenia. Nič. Pani Pôrová chcela odkúpiť od pani Solárovej časť pozemku, aby sa dostala do záhrady. S tým logicky pani Solárová nesúhlasila, to je to isté, aké by chceli od vás odkúpiť, aby sa dostala do svojho pozemku. To za to bolo zastavené. Ak by som to ja odkúpil, tak nemám vôbec problém s tým právom prechodu. A keď to odkúpi ona, tak zostane tam ťarka na vašich... Ale aké právo prechodu by išli od ťa? Ako ten plot opravovať? Ja, my sme to už schválili, len pán Brecham sa zdržal. My sme to schválili za výmenu. To sme ako... Dobre, pozrite sa, dajte si aj kde žiadosť. A hlavne napíšte tam tú ťarku, akú tam máte a všetko. Keď sa to rozdeli medzi nikomu. Jakú ťarku? Nemá ťarku, my tu raz pozeráme. Pozri sa, kde má inženierské siete, či je to na našom pozemku, alebo je to... Inženierské siete na Slivkovo idú v tom páse. V mojom páse, v podstate. Pod brúšom. Tu máš dom, tu máš to. Vlastne. A ja mám. Čiže tu čas. Tak to... Vypoď to zemok. A je tak už. Dobre, ale keď si to dám na súkromný pozemok, to... Mať také opusy, že to sa odstavuje. Naha. Čo, stiahujem sa? Prikúpim aj kostor. Asi oni budú prešiať, každý tiež na tým, že mohli. Pochválim sa, ja vám však sa to rozhodnú. Zavedenia. Ďakujem. Ďakujem. Vlastne tiež to, tam obzorali už na minulý rok a 5. rok. Ďakujem pekne.
No dobre, ale však nech dojde žiadosť, teraz to Atila vyriešiš a geodet, kde ide kábel, aké roky ide kábel, je tam ďalka, není. My sa pozrieme, na našom pozemku není ďalka. To už hovorím, je to na hranice. Na hranie, už to je na hranie, už je na dobrom mieste. Rozdelíte si to obidvaja a bude pokoj. Ešte obidvoch potom vyzdeme, aby ste si urobili každý svoje okoletenie, lebo obidvaja sa nikdy nedojedná. Áno, keď sa rozdiela na polovu, sme to zvoreniče. No tak a hovorí, jeden si urobí polovičku, druhý polovičku, budete si napírať dvarno. Ale tam treba pozrieť, tam ste sa dohodli, idete zajtra o 8, pozrite sa, či budete podnikala, alebo nie. Ale dajte si, o tom, čo ešte nie bolo nič, áno, je tu len námety a pripomínky občanov, dobre, reportujte ste, dneska to napíšete, dohodnite si, prečo chcete mať vy, na to zase predkúrané právo, ale bránka na to. Ja som napríklad návrh, nech sa tam bránka, a ešte dobre, kde skončili, tak sa to nejak sa môže. A ty? Atila, dokončíš? Geodet. Geodet. To je vaše múdre, to je ukázané všetko, nemáš nič. Môžeme ďalej. Môžeme? Môžete. Tak napíšete si tu žiadosť, áno? Dobre, ďakujem. Nech sa páči ďalší. Môžeme. Môžeme. Môžem sa spýtať o tom Sivkovej, či niečo nové, alebo teda, či sa vieme nejakú pohnúť. Ja som písal, neviem, že sa dozví, že vlastne vám sa nám ozvem, pán starosta, že tam vlastne ste pomínali naposledy, keď sme sa rozkávali po zastupu vestade vo rámci oficiálneho programu, že tam sú len nejaké tri veci, ktoré treba nejako vyriešiť. Že vy tomu pošlete nejaké podklady, to som zatiaľ nedostal od vás a sa to zabotrošilo, takže či sa vieme nejaké. Zabotrošilo sa hneď na druhý deň, alebo ešte v ten večer som vám ukázal, že koľko stojí oprava medzi stĺpami na ľavej strane, to ešte tu, keď ste asi sedeli, lebo ešte do dnešného dňa to mám v telefóne ten pán, tá firma, lebo na základe pána Šípoša, ktorý zistil, že na ľavej strane vchádzame na Svetlikovú existujúci chodník, tam je prerušené vedenie medzi dvoma stĺpami. Áno, to ste mi tri veci ste mi povedali. To som vám povedal, presne som povedal. Ale sú toto nie, konkrétne čísla som nepovedal, nedostal som sa. Dobre, teraz ideme na druhé, že druhá vec je komplikovanejšia, nemyslím, etapé, a tam tá prepadnutá cesta, kde to odteká tá dávková voda z komunikácií k tomu vlastníkovi, čo tam, jasne, že most není, že tam to teče. To nie je také komplikované, ale komplikované je to ďalšie. Osranenie stĺpu verejného osvetlenia na tej Svilkovej ulici plus prerazený kábel, ktorý je až pod rohu, až po ten druhý koniec. Že keď sa, alebo niekto sa vždy sa nastavuje nový a potom keď skúsi niečo také, že nestačia nahodiť pistíče a vtedy už aj na nuláku máme fázu. Tam to preráža všetko. A tam sme povedali, že oslovíme my niekoho, povedali sme pánu Šípošovi, niekto vyráta, koľko to bude stáť, on povedal, to sa nedá takto, musíte zavolať ZSE, meracie vozidlo na objednávku a nemôžeme mi dať objednávku, musí dať developer. Keď sme prvýkrát začali toto riešiť, developera sme zavolali, zástupcovia Slivkovej boli vnútri na obecnom úrade, a developer povedal, súhlasíme, zavolajte, koho chcete. My sme mali preddiskutovaného firmu, ktorá dojde, zamerá a povie cenu. Dali sme adresu v kultúrnom dome, na obecnom úrade, v zasadačke, do rúk pána developera. Zavolali sme tak za týždeň, za dva, ohľadom Slivkovej ulici, tej firme a povedal, že developer nedá do toho ani hariem a nebude žiadať, nebude podpisovať alebo dávať nejakú objednávku na opravu. Týmto sa to skončilo. Mm-hmm. Viete, len keby aspoň sme vedeli, že oprava bude stáť 2000, 3000, tam keď nám dali, tam z pamäti to neviem, tam bolo okolo 2000. Peťo, nevieš presne, lebo nejako 2000, čo sme tam boli, ja, aj ty a ešte aj. Šaňo Šilipoš. Toto je trošku drahšie. Uh-huh. Tých 2000 to je to osvetlenie? Áno, medzi dvoma stĺpami. Lebo tam by sa vybrala zámková, uh-huh. Osadí sa nová, lebo
nadarmo my budeme hľadať každý meter, tak povedala firma dobre, vyhodí sa zámková, posadí sa ochrana, natiahne sa nové vedenie a tým pádom Slivková ulica na tejto strane, ak vchádzame po ľavej, po kostor je vysvietená. Horšie je to, ak jedzem spomalovať vnútri a zo zákruty, tam je to všetko prehodnené. Až na tú stranu, neviem, kto tam býva, a ešte aj ostanenie, z toho zbereného osvetlenia. Tam je to lepšie. Tak ja neviem, že čo už my máme urobiť, lebo teraz viete, no, tu nám presvedčiť poslancov, že urobme to my na vlastné náklady. Viete, ako dopadneme. Lokalita, športová ulica, závodov. Chodili na zastupiteľstvo, odtiaľ, partia, starosta, zoberte to od diaľničnej, zoberme to od diaľničnej. Na druhý deň, ak tu sedíte, už príde žiadosť, je to vaše vlastníctvo, urobte tú cestu. Nie, neexistujeme, budeme pomáhať, všetko, však do toho sme aj my investovali. Zobrali sme to, urobili sme stretnutie, pán Breka bol prítomný, vysvetlovali sme im, že naťahuje pán Neumann, ktorý navrhne komunikáciu obojsmernú, jednosmernú. Naťahuje polícia Senec, okres, ktorá povedala, chce vidieť nejakú jednoduchú projekciu, čo pán Neumann urobil, dostal som to asi pred týždňom, maximálne 8 dní. A treba k tomu súčinnosť krajskej polície, lebo pod neho patrí Slovenská správa ciest ohľadom výjazda. Dobre, Slovenská správa ciest, Senec, doprava, projektant a majiteľia. Viete, čo mi odkázali? Čo chce, je to jeho a je to povinnosť urobiť. To je to isté, že by sme dopadli takisto aj u vás. Ja by som sa tešil. Dobre, ja sa